Tak priatelia, vitajte pri dvoch poloch politiky. Namiesto toho, aby naša slovenská vláda riešila závažné ekonomické problémy obyvateľstva, to je zdražovanie najmä pohonných hmôt, energií. Veď už teraz v Taliansku liter benzínu stojí 2,42 za liter, u nás je to nejakých euro 65, ale je predpoklad, že cena bude ešte výrazne rásť. A oni si 9.3.2022 schválili prítomnosť vojakov NATO. A to v počte. Jarko Naď veľmi zavnímal, keď do svojho dokumentu napísal, že Rusko od decembra 2021 zvyšovalo vojenskú aktivitu na hraniciach s Ukrajinou. Asi Jarkovi Naďovi ušlo, že 8 rokov Ukrajina neustále obstreľovala či Donetsk, ale aj, ako vyšlo najavo z ruských informácií, že zabavili dokumenty, kde sa pripravoval útok na práve na Krym a na Donetsk. A možno aj to bolo jednou zo spúšťačov tejto invázie. Tak ako každý z nás je proti vojne, tak super ste zareagovali na moju anketku. Presne toto som očakával od vás, že odsudzíte každý konflikt, či už len na Ukrajine, či v Sýrii, alebo inde vo svete. Ale toto jediné trápi našu slovutnú vládu. Zvyšovať vojenskú prítomnosť na Slovensku, čím ďalej maľujú na území Slovenska terč, kde môže pristať potenciálna raketa z Ruskej federácie. Toto sme chceli ozaj. Vo voľbách pred dvoma rokmi ľudia hovorili, ja volím Matoviča, bude sranda. No veru, sranda bude. Ešte keď len začnú sociálne výbuchy. Mnoho rodín nebude schopná splácať či hypotéky, alebo zvýšené ceny nájmov, energií. Potom už len sranda príde, vážení. Len toľko dneska. Komentujte, lajkujte, zdieľajte.